Ďakujem pekne, vážený pán minister, dámy a páni. Mali sme pred chvíľkou krátke stretnutie s pánom ministrom, na ktorom sme si zosumarizovali postup, na ktorom sme už boli do určitej miery dohodnutí pred krátkym časom. Hlavným dôvodom mojej dnešnej návštevy na ministerstve a dôvodom tohto stretnutia boli veľmi dobré výsledky, ktoré priniesol z rokovania s nemeckým ministrom zahraničných vecí, pánom Gabrielom, náš pán minister. Predovšetkým veľmi oceňujem, že sa podarilo naplniť dohodu, ktorú sme uzatvorili na stretnutí českého slovenského premiéra s nemeckou spolkovou kancelárkou, kde sme potvrdili záujem mať tzv. Štrukturovaný alebo systémový dialog s Nemeckom, čo v praxi znamená, že nebudú naše rezorty konať ad hoc, individuálne, ale budeme mať jasný plán iniciatív a aktivít, na ktorých chceme pracovať spoločne s Nemeckom. Ja si vyberiem iba jednu oblasť. Na už spomínanom trojstretnutí padla otázka, či tieto tri krajiny, Nemecko, Slovensko a Česká republika, sú pripravené podstatne intenzívnejšie spolupracovať v oblasti automobilového priemyslu, čo je pre nás obrovská výzva a urobili by sme obrovskú chybu, keby sme takúto ponuku nevyužili. Čo však považujem za najpodstatnejšiu správu, a o tej som chcel s pánom ministrom hovoriť, je vyhlásenie, ktoré urobil spolkový minister zahraničných vecí ohľadne šancí Slovenska byť v jadre Európskej únie. Nechcem teraz používať presné citácie, ale dá sa povedať, že nám bolo jasne odkázané, že svojim správaním a doterajšími výsledkami si zaslúžime byť v jadre, že my v podstate v určitom jadre Európskej únie momentálne sme. To ale neznamená, dámy a páni, že sa budeme zadarmo voziť na kolotoči. My sme urobili veľa preto, aby sme sa k takýmto vyhláseniam a k takejto pozícii Slovenskej republiky dostali. Prichádza teraz obdobie veľmi vážnych rozhodnutí a udalostí. Spomeniem blížiace sa voľby v Nemecku. Spomeniem veľmi vážnu diskusiu, ktorá nás čaká v Európskej únii o budúcnosti Európskej únie ako takej. Ale hlavne musím spomenúť nový tandem európsky, a to je francúzsko-nemecký, nemecko-francúzsky, ktorý veľmi jasne určuje tempo a ktorý bude aj hovoriť podstatne jasnejšie o svojich predstavách existencia a fungovania Európskej únie ako takej. Z tohto titulu som dnes požiadal pána ministra o jasnú koordináciu vo vzťahu k slovenským ministerstvám, pretože nebudú môcť naši ministri v niektorých oblastiach postupovať rezortne a nebudú môcť prihliadať iba na svoje vlastné rezortné záujmy, prípadne na záujmy politických strán, ktoré reprezentujú. A budú musieť v niektorých oblastiach prijímať rozhodnutia, ktoré budú mať európsky charakter, a nie slovenský charakter, alebo charakter Smeru, Slovenskej národnej strany, alebo Mostu Híd. Uvediem napríklad oblasť, ktorú som už spomínal pri návšteve na ministerstve obrany. Čaká nás pomerne významná modernizácia slovenskej armády. Na stole je téma nákupu radarov, na stole je téma nákupu obrnených transportérov. Hovoríme o tom, čo urobíme, pokiaľ ide o nákup alebo prenájom vojenských lietadiel, pretože tie, ktoré máme, už končia. Tu veľmi jasne očakávame napríklad od ministerstva obrany, že sa v otázkach modernizácie bude správať európsky a spojenecky. Musíme dnes ukázať, pretože zdá sa, že prvou takou najvýznamnejšou oblasťou, kde budeme môcť preukázať ešte našu hĺbšiu účasť v jadre, bude najmä oblasť vojenských spôsobilostí, otvára sa špeciálny program do 31. decembra 2017 a Slovensko by malo byť jeho súčasťou, pretože ak vypadneme z tejto hry, tak automaticky vypadávame zo všetkých našich diskusí o tom, že môžeme byť niekedy v jadre. Druhá téma, ktorá nás zaujala, je postoj významnej časti opozície, ktorá spochybňuje toto smerovanie Slovenska. Dámy a páni, ja nemôžem rešpektovať, že opozícia používa Európu len vtedy, keď ju chce použiť ako kladivo voči tejto vláde. Ak nechcú ísť proti záujmom tejto krajiny,
Opakujem ešte raz, ak nechcú ísť proti záujmom tejto krajiny, pretože záujmom tejto krajiny je byť v jadre a spolupracovať s Nemeckom a s Francúzskom, tak musia urobiť korekcie vo svojich vyjadreniach, pretože inak škodia Slovenskej republike ako takej. Vážené dámy a páni, vážený pán minister, chcem vás všetkých ubezpečiť, že podstata môjho pôsobenia ako predsedu vlády nie je o nejakých štuchancoch. Podstata môjho pôsobenia vo vláde je, aby som urobil všetko preto, že ak prídu jasné rozhodnutia v rámci Európskej únie, aby sme boli nielen pri tvorbe týchto rozhodnutí, boli veľmi aktívni, ale aby sme potom aj z týchto rozhodnutí mali konkrétny prospech a aby sme prijímali zodpovedné rozhodnutia tu u nás doma, ktoré budeme musieť prijať, pretože, ako som už dnes povedal, nič danej situácii nie je zadarmo. Byť v jadre, byť pri Nemecku, byť pri Francúzsku, toto je podstata mojej politiky. A preto nemôžem súhlasiť s pokusmi za každú cenu destabilizovať túto krajinu. Nemôžem súhlasiť s rôznymi názormi, že poďme do nejakých predčasných volieb. Predčasné voľby, to je koniec akýchkoľvek nádejí ohľadne jadra. Tak si teda musia povedať páni aj z opozície, čo chcú. Chcú si naplniť svoje smiešné stranické ambície, alebo chcú hovoriť o tejto krajine. Každý má právo kritizovať, každý má právo robiť si svoju vlastnú opozičnú politiku. Ale nad všetkým dnes je národnoštátny záujem tohto štátu, malého štátu, ktorý má historickú šancu byť niekde, kde možno iné krajiny len môžu snívať, že by niekedy mohli byť. Chcem pánovi ministrovi a jeho tímu poďakovať za podporu tejto politiky, ktorú presadzujem, teda nie politiky šťuchancov, ale politiky národnoštátnych záujmov a verím, že všetko, čo najbližšie dobe ministerstvo urobí pre koordináciu aktivít konkrétnych rezortov, nám v tejto jasnej, veľkej ambícii pomôže. Ďakujem, pán minister, aj za prijatie, aj za rozhovor. Ďakujem pekne. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne a dobrý deň. Som rád, že sme mali možnosť mať tento rozhovor s pánom predsedom vlády na veľmi aktuálne témy budúcnosti Európskej únie a miesta Slovenskej republiky v tejto budúcnosti. My všetci evidujeme, že táto debata tu prebieha už niekoľko týždňov. Na jednej strane sú tu veľmi silné hlasy významných profesných združení, stavovských organizácií, akademických kruhov, ktoré jednoznačne zdôrazňujú, že Slovensko musí byť v jadre Európskej únie, aj keď sa to jadro zmení a očakávajú od vlády, že toto splní a zabezpečí. Na druhej strane sa ozývajú aj hlasy niektorých jednotlivcov, ktorí hovoria, že by sme mali byť nejaký vyvážení, alebo že dokonca by sme si mali zachovať svoju zvrchovanosť. Ja chcem k tomu povedať len to, že v čase, keď sme sa byli do hrude a hovorili o zvrchovanosti a zároveň sme boli v čakárni, kým sa rozhodovalo o našej budúcnosti, sú už chvála Bohu za nami a verím, že sa nikdy nevrátia a že Slovensko nikdy nebude viac zvrchované, ako keď bude sedieť za tým stolom, kde sa rozhoduje o jeho budúcnosti. A ten stôl sa volá Európska únia, pretože všetko to, čo sa týka Európskej únie, sa týka Slovenska. A to, čo sa týka Európskej únie, tie zásadné rozhodnutia sa prijímajú v jadre. A preto my v tom jadre chceme a musíme byť. Nie je čas na politické šarvátky alebo na nejaké vytlkanie lacného politického kapitálu. My musíme byť jednotní, silní a dobre pripravení. A práve v kontexte tej dobrej prípravy som uskutočil návštevu do Nemecka a podpísal som s môjim rezortným partnerom, ministrom Zigmarom Gabrielom, memorandum o štrukturovanej spolupráci, ktorým sme vytvorili platformu pre pravidelný dialog tak na politickej úrovni, ako aj na expertnej úrovni. Platformu na výmenu informácií, výmenu stanovisk, na koordináciu stanovisk, platformu, ktorá garantuje, že budeme vedieť, čo sa deje a budeme súčasťou tohto diania. Týka sa tá platforma alebo ten program všetkých rezortov. My do konca roka ju premeníme na konkrétny akčný plán jednotlivých rezortov a ja prijímam to poverenie, ktoré mi pán premiér dal. To znamená, že môj rezort bude istým spôsobom zastrešovať a koordinovať tieto aktivity. Bez toho, aby sme mali ambíciu akýmkoľvek spôsobom vstupovať do kompetencií iných rezortov, ale myslím si, že máme dobrú pozíciu na to, aby sme tie európske procesy vnímali a čítali. Nemecko je bez pochyby jedným z lídrov procesov, ktoré prebiehajú a budú prebiehať v Európskej únii a preto považujem ten krok za strategicky dôležitý práve v tom našom úsilí zostať súčasťou jadra. A dovolil by som si pripomenúť dva citáty, ktoré môj partner, minister Gabriel, počas tej návštevy povedal. Ten prvý, že Slovensko je v jadre Európskej únie, nemusí sa posúvať smerom k jadru a dokonca dodal, že vy na Slovensku ako keby ste podceňovali svoju krajinu.
a má hlbokú pravdu, pretože máme nejakú takú zvláštnu vlastnosť, že svoje úspechy znevažujeme alebo zosmiešňujeme a domnele neúspechy nafukujeme alebo občas ich aj vymýšľame. Ja nepoznám iný taký národ a verím, že vyrastieme z tejto vlastnosti, pretože naozaj je zvláštne, keď som v zahraničí konfrontovaný s o mnoho väčším rešpektom voči mojej vlasti, ako je to doma. A druhú vec, ktorú minister Gabriel povedal, je, že Slovensko môže byť krajinou, ktorá môže budovať mosty. Že na jednej strane si rozumiete s krajinami, ako je Poľsko a Maďarsko, a na druhej strane veľmi dobre si rozumiete s Nemeckom a Francúzskom. Kým medzi týmito dvoma skupinami krajín práve teraz mimoriadne porozumenie nepanuje. Inými slovami, nie sme vnímaní ako súčasť jadra, ktorý sa väzie, ako nejaký pasažier, ale veľmi dobre si uvedomujú aj našu pridanú hodnotu. Treba, aby sme si uvedomili, že tie procesy, ktoré budú meniť Európsku úniu, sa už začali. Je to tu a teraz. Budú sa týkať, ako hovoril aj pán predseda vlády, v podstate troch kľúčových oblastí. Obrana, bezpečnosť, sociálne záležitosti a hospodársko-finančná oblasť. Budeme konfrontovaní s jasnými otázkami, na ktoré musíme byť pripravení, dať takisto veľmi jasné, veľmi konkrétne odpovede. A bude to vyžadovať mobilizáciu všetkých rezortov, ale nielen rezortov, ale aj všetkých tých, komu záleží na európskej budúcnosti Slovenska. Pretože nie je pochyb, že Európska únia je náš životný priestor a byť v jadre Európskej únie je v našom záujme, tak politickom, pretože nám to garantujete najvyššie štandardy politické a právne, ekonomickom, pretože profitujeme z voľného trhu, bezpečnostnom a zahranično-politickom, pretože Európska únia je globálny hráč, ktorý svojou síľou dokáže zabezpečiť aj naše národné záujmy. A samozrejme aj v sociálnom, pretože byť v jadre znamená, že sa posúvame smerom k vyšším dôchodkom, vyšším minimálnym mzdám a jednoducho k tomu, čo je priemer Európskej únie. Takže vítam debatu na tému budúcnosti Európskej únie a miesta Slovenska v ňom, ale prajem si, aby to bola debata, ktorá je vecná a ktorá je vedená záujmami Slovenskej republiky. Ďakujem pekne.